Ahoj. Srdečně tě zvu na další online přenos a přeju ti hezký zážitek a hodně inspirací pro tvůj život. Milí diváci, vítam vás pri ďalšej debate v rámci podujatia Fintech Events. Tentokrát sledujete debatu Krypto a sloboda, ukrajinský príbeh a mojím hosťom je Vlado Galba, ktorý má rozhodne čo k tomu povedať, pretože krypto v jeho príbehu zohralo dôležitú úlohu. Vlado, vítaj. Ahoj, Martin. Prosím ťa na úvod, povedz niečo o sebe, o tom, či žiješ alebo žil si na Ukrajine a potom postupne sa dostaneme k tým kryptomenám ako takým. Aký je tvoj ukrajinský príbeh z úvodu? Žijem v Ukrajine posledných 5 rokov. Na Slovensku podnikám a vlastne striedavo Slovensko-Ukrajina. Manželku mám z Kieva, takže to je ten hlavný dôvod, prečo som sa tam ocitol. Ty si mi spomínal, že vlastne tvoja manželka bola na Ukrajine aj v čase začiatku vojny. Plánovali ste predtým opustiť Ukrajinu? Alebo čo sa dialo v tých dňoch, ktoré predchádzali tomu momentu, ktorý ovplyvnil aj to dianie v celom svete, ale teda predovšetkým na Ukrajine smerom do budúcnosti? Tak ako každý sme vedeli, že niečo sa chystá. Samozrejme, bolo to všade v správach publikované, ale my sme to mali ešte z nášho vlastného zdroja, takého dosť spoľahlivého, ale podcenili sme to, tak ako každý. Ale na základe toho, že nám odporúčali opustiť Ukrajinu čím skorej, tak ja som rezervoval manželke letenku. Najprv som chcel na 24. februára, ale vďaka Bohu, že všetky lety na ten termín boli vybukované, lebo 24. februára tá vojna vypukla a let bol na 6 ráno a 3 hodiny pred odletom by vlastne musela byť na letisku. A 24. februára o 5 ráno začali bombardovať to letisko, kde by sa nachádzala aj manželka. Takže to bolo také šťastie, že letenka nebola dostupná v tom čase. A tak som jej zabukoval letenku na 25. Ale to už sme riešili potom úplne inak. Čiže tým šťastím vlastne bolo to, že ona na tom letisku v tom momente nebola, alebo bolo by to asi pre ňu dosť nebezpečné. Potom následne ste riešili presun z Ukrajiny na Slovensko ako? Áno. Tým, že tam žijem už tak dlho, tak mám tam aj kamarátov, aj dokonca Slovakov. Ja som im volal, že či nemajú miesto v aute pre manželku a pre dieťa. Mali a nakoniec z toho bola kolóna aut. Bolo tam 6 aut, 31 ľudí, z toho 4 deti a 4 psy. Tak sme začali organizovať evakuáciu. No na to, aby ste sa vedeli dostať z takéhoto miesta, potrebujete samozrejme peniaze. Lenže peniaze a benzín, jasne. Ako išli kamaráti natankovať, tak prišli na to, že benzínky boli buď zatvorené, alebo boli pred nimi obrovské rady aut. Tak keď už sa tam dostali na tankovanie, tak išli platiť a povedali mi, že príjmajú iba hotovosť. Hej. Že proste postterminály, neviem, či si tí obchodníci vypínali, alebo že či boli nejakým spôsobom obmedzované, ale proste prijímali iba hotovosť. Tak v
Ešte takto. V Ukrajine je dosť dobrý bankový systém, ktorý funguje veľmi rýchlo, veľmi lacno a väčšina Ukrajincov drží peniaze v bankách. Mhm. Tým, že obchodníci prestali príjmať karty, tak samozrejme, že ľudia išli si vyberať peniaze do bankomatu. Lenže pred bankomatmi sa začali tvoriť obrovské rady. A do 5 hodín, ako vypukla vojna, už bolo veľmi zložité nájsť bankomat, ktorý by ešte mal nejakú hotovosť. A banky boli zatvorené. Tam banky tým, že vypukla vojna, tak neviem prečo, ale proste nebolo možné sa dostať k svojim peniazom, čo mali tí Ukrajinci na účtoch. Tak ono to bolo v podstate, ak to chápem správne, tak to bola forma bankrunu, ale nie z toho dôvodu, že by sa ľudia teda v tom momente bali o tie peniaze, napríklad ako sú teraz bankruny na americké banky, na tie menšie, ale kvôli tomu, že proste potrebovali ten cash na to, aby vôbec sa mohli z Ukrajiny dostať alebo dostať sa niekde viac do bezpečia. Vidíš to tak rovnako? Áno, tak zober si, že máš tam 31 ľudí, 6 aut, ešte k tomu aj 4 psov, 4 detí a potrebujete vy peniaze aj na jedlo, pitie, pohonné hmoty. A to keď máte zablokovaný účet a neviete, že či benzínka o 100 km a ďalej bude mať funkčný postterminál alebo nebude mať, proste nemôžete odísť odtiaľ. Že možno, že nájdeme nejakú benzínku, čo bude príjmať karty, vy potrebujete mať hotovosť. A okrem toho, už v tom čase boli veľmi veľké zápchy aj do Kieva, teda z Kieva von a do Kieva tam vtedy sa mi zdá, že armáda začala obmedzovať prístup do mesta. Takže rozhodne to bol bankrun, aj keď dočasný, lebo už v priebehu niekoľkých dňoch už to bolo v pohode, aj postterminály začali fungovať. Že vy neviete, že ako dlho bude ten bankrun a že či sa vôbec podarí obnoviť tie služby. Samozrejme, chápem. Teda predstavujem si, že tam bola asi teda veľká panika, čím skôr tí ľudia chceli opustiť to územie, čiže špekulovať na to, že či sa tie bankomaty obnovia v horizonte nasledujúcich dní, bolo asi vtedy veľmi náročné. Ako ste toto teda riešili? Pomohli ti vtedy, alebo teda tvojej rodine a tým ľuďom aj tie spomínané kryptomeny? Áno, tým, že sa venujem hlavne peer-to-peer obchodovaniu, tak tí obchodníci v Kieve sa medzi sebou poznajú a aj si dohadzujú obchody, keď ich jeden nemôže alebo nechce. Takže ja som zavolal kamarátovi, že prosím ťa, mám takýto problém, nemáme peniaze ani na benzín, ani na jedlo, že proste môžem k tebe poslať kamoša, on daj, a ja ti pošlem bitcoin a ty mu dáš cash. Povedal, že jasné. Celé to trvalo vybaviť asi 10 minút a do pol hodiny, kým tam prišiel kamarát, už mal hotovosť. Takže vďaka tomu my sme mohli z Ukrajiny odísť skorej a nemuseli sme tam hľadať v meste, ktoré sa bombarduje a je a je v takýchto chaose. Že proste to bola veľká výhoda, že to krypto nám umožnilo rýchlo opustiť veľmi nebezpečné miesto. Určite sa teda z môjho pohľadu stalo veľkým benefitom držať krypto asi teda ideálne na privátnej peňaženke a v takýchto krízových situáciách teda sa jeho dôležitosť podľa mňa určite ukázalo. Súhlasíš s tým teda, že aj pre budúce rôzne okolnosti, ktoré sa môžu diať vo svete, je formou určitého zabezpečenia sa a nie kvôli tomu investičnému aspektu, ale kvôli takýmto situáciám mať to krypto takto po ruke na privátnej peňaženke. Áno, napríklad aj v Pakistane, keď prebral moc Taliban, tak jedna z prvých vecí, čo bola,
tak banky a Western Union všetci pozatvárali svoje pobočky a ľudia nechali tak, že tak teda fajn, že robte si, čo chcete. No. Jasné. Ale nemáte prístup k peniazom, takže čo robiť? No a to krypto je tá vec, na ktorú ten štát, alebo proste ten, kto tam v tom momente vládne, nemá dosah. Teda ak je to teda na tej privátnej peňaženke, máš to na peňaženke. Čiže ty si využil tú peňaženku na to, aby si v tej krízovej situácii zabezpečil peniaze pre vlastnú rodinu. Čiže si ich, v podstate nechcem tým povedať, že zachránil, ale veľmi si im uľahčil ten príchod na Slovensko. Je teda krypto z tvojho pohľadu aj nástroj, aj ako uniknúť pred totalitným režimom? Áno, určite áno. Shodou okolností asi pred mesiacom prišiel môj kamarát z Bieloruska a presne to takto riešil, že proste mal peniaze na privátnej peňaženke, prekročil hranice a je aktuálne tu na Slovensku s tým, že pokračuje ďalej do Nemecka, si chce odísť žiť. Keď som sa ho na to pýtal, že vlastne prečo odchádza z Bieloruska, že či je to tam také zlé, tak hovoril, že začínajú sa tam diať dosť zlé veci, ako napríklad, že Lukašenko znova obnovil trest smrti a že čo sa týka práce a tých nejakých práv, je to tam stále horšie. Keď mi hovoril príbehy, že ako ľudia, ktorí lajkli nejaký post, ktorý nebol v súlade s tou štátnou mocou, nejaký post, kde boli demonštrácie, tak na základe toho lajku ich dali do väzenia alebo vypočúvali. Takže šialené veci a krypto je nástrojom slobody a krypto má okrem špekulatívneho aktíva aj veľa iných dobrých vlastností. Ako to použijeme, to je iba čisto na nás. Jasne, rozumiem. Naozaj je dôležité podľa mňa toto zvýrazňovať v prípade tých kryptomien. Nech sa ľudia nepozerajú na kryptomeny, vrátane Bitcoinu ako len na nástroj, skrz ktorý zbohatnú, ale fakt ho môžu využiť, keď ide do tuhého. A obzvlášť práve v týchto krajinách, kde teda buď vypukne vojna, ako bol prípad Ukrajiny, alebo v krajinách, kde ste pod veľkým tým nátlakom nejakej autority, s ktorou nemusíte súhlasiť. Ty sa však v tej bitcoinovej komunite neangažuješ len ako nejaký investor, respektíve hodler, ale máš dokonca aj vlastnú peer-to-peer zmenáreň AceChange. My sme sa o nej rozprávali už v rámci článku na webe Kryptonovinky.sk, ale mnohí teda diváci tohto videa zatiaľ asi nevedia, o čo ide, tak prosím ťa vysvetli, čo je to AceChange. AceChange aktuálne ponúka dve služby. Prvá je peer-to-peer zmenáreň, druhá je služba na prenos peňazí alebo money transfer service, alebo niekto iný to pozná pod pojmom remitencia. Čo je také podľa mňa wow, je to, že Slováci sú prví, ktorí vytvorili systém prenosu peňazí pomocou Bitcoinu, kde Bitcoin funguje ako médium a zároveň ako kolaterál prenosu hodnoty zo štátu A na štát alebo proste z miesta A do miestu tu B. Viem, že Bitcoin je sám o sebe nejaký peniaz, ale my riešime to, že zákazník odošle hotovosť, zákazník odošle peniaze a jeho príjemca príjme peniaze, že ten Bitcoin tam funguje čisto ako tomu médium. S tým, sprostredkovateľ, ak to chápem, že cez ktorý sa to teda tá transakcia, ktorému sa realizuje. Áno. Máme tam aktuálne viac ako 6300 platobných metód, čo je najviac zo všetkých služieb, ktoré poznám. S tým, že okrem toho, že vy viete odosielať tie kryptomeny, tie peniaze prakticky kdekoľvek v priebehu pár minút, ale vy viete aj rôzne kombinovať tie platobné metódy. A napríklad viete odoslať PayPal a váš príjemca niekde v Číne, v nejakej dedine vie prijať hotovosť, čo je wow, hej, lebo aktuálne to je tak, že
napríklad Western Union, viete poslať iba z Western Union na Western Union maximálne na nejaký druhý bankový účet. Hej, že sú to uzatvorené platobné systémy, ale vďaka Bitcoinu my vieme prepojiť tú každú platobnú metódu vzájomne. Tak to je user-friendly. A teda vy tých metód máte k dispozícii množstvo, tým pádom sa vďaka Bitcoinu naozaj to znie super výrazným spôsobom uľahčuje presun peňazí medzinárodne a aj urýchľuje, lebo ja, čo som čítal a hovoril o tých remitenciách, tak v prípade takých tých nástrojov, ako je ten Western Union, tak ono sú s tým spojené veľmi vysoké poplatky a trvá to aj dlho, je to tak? U Western Union máte ten problém, ako v niektorých štátoch máte aplikáciu a viete si poslať aj cez bankový prevod alebo cez kartu, ale sú krajiny, alebo keď napríklad váš priateľ je niekde v Indii, tak proste najlepší ten spôsob je prijať tú hotovosť, lebo keď vyberáte v inej krajine peniaze, ako je váš účet vedený, napríklad, že máte účet na Slovensku, ale idete vyberať peniaze v Indii, tak tam sú dosť veľké poplatky a nie vždy to ani funguje, že nie vždy ten vydavateľ karty akceptuje tú danú krajinu. Vlastne to je to, že vy ani nepotrebujete nejakú veľkú infraštruktúru, ak používate exchange, proste potrebujete len toho svojho peer-to-peer obchodníka a náš software prepojí tie dve entity medzi sebou. Čo sa zmenilo, respektíve udialo okolo exchange od momentu, kedy sme sa o tom rozprávali naposledy? Ako to teda napreduje a aký je váš finančný model? My sme v decembri spustili beta verziu. Tam výsledok bol na naše očakávania, čo nás veľmi potešilo. Ale ukázalo nám to niektoré funkcie a niektoré, nie že chyby, ale čo by sme mohli zlepšiť. Úplne prvá vec je tá, že zníženie poplatkov, tam sme zmenili tú politiku. Predtým to bolo tak, že ten peer-to-peer obchodník si vedel nastaviť svoj poplatok ako chcel, ale zmenili sme to tak, že maximálny poplatok a stabilný sú 2%, s tým, že 0,3% ide exchangeu a 1,7% ostáva čisto peer-to-peer obchodníkovi, čo je ako jeho odmena je. Dá sa to predstaviť niečo ako Bolt, hej? Že Bolt ponúka tú svoju platformu, Bolt ponúka ten marketing a tie veci okolo toho a vodič toho Boltu, on zabezpečuje si auto a fyzicky vlastne pracuje pre Bolt. A je to ten istý biznis model, čo môže byť veľmi užitočné hlavne v rozvojových krajinách, kde ten investičný kapitál môže byť použitý pre ďalší rozvoj tej ekonomiky. Jasné. Znie to veľmi zaujímavo a z môjho pohľadu teda celíte aj na problém, ktorý je veľmi vážny a ešte popri tom na to využívate Bitcoin, čiže tie veci sú mi veľmi sympatické. Ste aj teda ale na tom trhu stále noví. Ako to vyzerá aktuálne s adopciou exchange? Aké máte plány? Už ste začali vlastne expandovať aj do sveta, alebo je to skôr zatiaľ v tej fáze, že ste na Slovensku a v Česku a v podstate ešte len testujete? Tým, že sme mali ten prvý mesiac spustený, tak sme sa rozhodli, že nebudeme to sa ešte spúšťať naplno, až keď tam budú dokončené niektoré tie funkcie, ktoré chceme, aby sme tým zákazníkom mohli dať služby také, aké potrebujú. Napríklad do 1,000 eur sme bez KYC, ale doteraz to bolo tak, že ten zákazník si musel registrovať e-mail a podobné veci a tohoto sa chceme zbaviť, že ten zákazník iba príde na našu hlavnú stránku,
bez akejkoľvek registrácie nakupuje do 1000 eur si bude môcť nakúpiť vlastne svoje krypto. Tak toto je to, čo by sme chceli. No super. Dobre, Vlado, držím veľmi palce. Som veľmi rád, že krypto pomohlo tebe aj tvojej rodine v rámci toho vášho ukrajinského príbehu s tým, že ty si tuším o tom napísal aj článok, čiže potom môžeme prípadne naň odkázať a je tuším, že dokonca aj na webe Exchange naň odkazuješ. Teraz neviem, ale my o tom budeme divákov informovať. Každopádne ďakujem, že si prijal moje pozvanie, že si prijal pozvanie v rámci Fintech eventu a verím, že v budúcnosti sa budeme opäť rozprávať o tom, ako ďalej napredujete z Exchange, pretože to považujem za veľmi, veľmi zaujímavý projekt. Ja ďakujem ti za príležitosť zúčastniť sa. Jasne. Ďakujem a vidíme sa na budúce a pozdravujem aj divákov tohto podujatia. Ahojte.